Volám sa Daniel Varga a v dnešnom videu si ukážeme, aké je najhoršie finančné rozhodnutie. Aktuálne spravujeme klientom cez 2 milióny eur a toto vychádza z mojich skúseností, čo konkrétne obmedzuje ľudí budovať majetok. Ako sa hovorí, žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Inak povedané, kúpa auta je druhé najhoršie finančné rozhodnutie po kasíne. A dnes sa pozrieme presne na to. Na to, aby som demonstroval, aké zlé finančné rozhodnutie môže byť kúpa auta, tak ukážeme si to konkrétne na kúpe nového auta, pretože to je najhoršie finančné rozhodnutie. Niektorí ľudia z nás dostanú peniaze od napríklad rodičov v dobrej viere, že tie peniaze použijú na nejaký základ, na nejakú kúpu nehnuteľnosti alebo na nejaké rozumné finančné rozhodnutie. Častokrát to tak ale nie je. No a niektorí z nás tie peniaze, ktoré použijeme na kúpu auta, si zarobíme ťažko, ale tie peniaze sú potom vyhodené do koša a použijeme na nové auto a dnes si ukážeme presne aj teda prečo. Ukážeme si to konkrétne v 3 scenároch. Prvý scenár bude: kúpime si auto a čo sa stane teda po 5 rokoch s našimi prostriedkami a peniazmi. A potom si to ukážeme, čo keby sme nekúpili auto a len by sme teda prostriedky investovali. No a tretí scenár bude, že po 5 rokoch, keby sme si kúpili nejakú nehnuteľnosť, ktorú nebudeme prenajímať, tak poďme rovno na to. Je jedna vec niečo potrebovať a niečo chcieť. Ideálny scenár pravdepodobne nebude, že nekúpime si žiadne auto a 40 rokov budeme chodiť MHDčkou, ale toto video má presne demonštrovať, aký zásadný vplyv môže mať nové auto na budovanie majetku. Takže najprv sa pozrime na to, ako nové auto stratí na hodnote v priebehu 5 rokov. Na demonštráciu som si zobral Toyota Corollu hatchback, ktorá sa mne osobne páči, a Škodu Octaviu Kombi 2.0 TDI, ktorá je na Slovensku populárna. Takže podľa štatistiky Autobazar.eu za posledných 5 rokov stratila Toyota Corolla 30% svojej hodnoty. Keďže väčšina Slovákov kupuje Octavku 2.0 TDI, za posledných 5 rokov kleslo v hodnote o viac ako 40%. Ak by na začiatku malo auto hodnotu 26 000 eur, na konci by malo hodnotu 15 600 eur. Ak by človek kúpil auto z polovice na úver, tak by v priebehu 5 rokov zaplatil na úroku niečo cez 2500 eur. Poďme sa pozrieť ale na druhý scenár, čo ak teda investujem a nekúpim si auto. Ak by sme teda investovali, na začiatok by sme mali nejakých 27 000 eur, čiže beriem to, čo by človek aj preplatil na leasingu, a investovali by sme to nejako vyvážene pri nejakých úctyhodných 4%, tak po 5 rokoch máme aj s výnosom 33 500 eur. Čistý výnos 6 000 eur. Ten výnos by mohol byť lepší, mohol by byť horší, záleží od toho, ako by sme to samozrejme investovali. A teraz pre zvedavých, ak by sme zobrali úplný extrém a zobrali tie peniaze a investovali ich len na dôchodok a nikdy nespravili ani euro naviac vkladu, tak 27 000 eur sa premení na 293 000 eur. Poďme si ešte zosumarizovať, ako by to vyzeralo medzi kúpou auta a investovaním po 5 rokoch. Už len po 5 rokoch by sme mali pri kúpe auta 15 000 eur z nejakých 26-27 versus 33 000 eur. To je viac ako dvojnásobný rozdiel a ten rozdiel sa časom zväčšuje. Mi nedáva logiku kupovať si nové a drahé auto v prvé roky, pretože to môže mať výrazný dopad, dôsledok na budovanie nášho majetku. A teraz poďme si pozrieť ešte jeden scenár, ak by sme napríklad kúpili nehnuteľnosť namiesto toho, aby sme kúpili auto. Chápem, že kúpa nehnuteľnosti nie je jednoduchá pri dnešných cenách a taktiež závisí aj od toho, aký máš typ príjmu a možno ten typ príjmu nie je úplne využiteľný, ale len sa teda poďme na to pozrieť. V tomto prípade by sme si vedeli kúpiť nehnuteľnosť za približne 137 000 eur. Hypotéka by bola vo výške 110 000 eur. Po 5 rokoch by sme banke dlžali 98 666 eur. Keby sme po 5 rokoch túto nehnuteľnosť sa rozhodli predať, tak z vlastných zdrojov dostaneme teda z nehnuteľnosti 38 334 eur. A to za predpokladu, že nehnuteľnosť nenarastie na hodnote ani o 1%. Ak by samozrejme ešte nehnuteľnosti rastli, ako keby zisk na tej nehnuteľnosti by bol samozrejme väčší. Je teda pravda, že keď používaš hypotéku na kúpu nehnuteľnosti, používaš páku, takže logicky rastieš na celej hodnote a nie len na tých 20%. Ak by nehnuteľnosť rastla ale hoci len o 3% ročne, tak z nehnuteľnosti v hodnote 137 000 o 5 rokov by stála 159 000 eur. Ten vklad počiatočný 27 000 eur by po hypotéke narastlo na 60 700 eur
pretože niečo sme počas tých 5 rokov aj vysplácali. Tento príklad je pre nehnuteľnosť, si ju teda kúpime a neprenajímame ju. Ak by sme mali ešte z prenajmu nejaké tržby, tak samozrejme dá sa to robiť ešte ďalej, ďalším modelom. Ten výnos by mohol byť ešte samozrejme vyšší. Nevýhoda kúpy nehnuteľnosti je samozrejme to, že človek tam podstupuje isté riziko, hej, ak príde o stratu zamestnania, tá splátka musí ísť aj tak. To riziko, ale ktoré človek podstupuje pri týchto dvoch investíciách versus pri kúpe auta je teda neporovnateľné. Už po 5 rokoch iba v porovnaní s tým investovaním by bol ten výsledok dvojnásobný a pri porovnaní s investovaním by ten výsledok mohol byť približne štvornásobný alebo aj viac. Takže na sumarizáciu, a ja som bol raz mladý a pochabý, a kúpil som si auto. Nekúpil som si ho ale nové, kúpil som si jazdenku. Tá jazdenka sa mi bohužiaľ ako markantne pokazila a musel som ju servisovať, ale napriek tomu mi ostali ešte peniažky, ktoré som vedel investovať a zhodnocovať. A to bolo najdôležitejšie rozhodnutie, ktoré som spravil. Nehovorím ale, že máme len investovať a nekupovať si auto. Skôr sa snažím povedať to, že zvážme, či kúpime nové auto len na to, aby sme sa furikovali z práce a domov, a či radšej nekúpiť jazdenku, pretože ten pokles ceny u jazdenky bude oveľa menší, keď si kúpime aj 5-ročnú jazdenku, oproti tomu, keby sme si kupovali nové auto. Ak si už ale kúpime napríklad aj jazdenku, tak nielen, že ušetríme na tom, čo to auto klesne na hodnote, ale ušetríme aj na samotnej cene a ten rozdiel teda môžeme potom investovať. Hlavné posolstvo tohto videa je teda: investujme naše prebytky a neinvestujme ich ale do auta, pretože auto nám nepomôže budovať majetok. Som presvedčený, že toto video bolo pre teba prínosné a verím, že nespravíš nejakú hlúpu chybu a napíš, aké auto by si určite nekúpil.